Vážení pani poslanci, vážená pani zástupkyňa, vážený pán kontrolór, pani Jamríková, dovolte, aby som vás privítal na dnešnom 16. rokovaní miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice-Pereš, ktoré sa uskutočňuje v súlade s pozvánkou, ako aj oficiálnym zverejnením podľa paragrafu 15 odstavec 2 písmena a tak ďalej, nebudem toto všetko čítať. A predkladám vám návrh programu, ktorý jednoducho sme pripravili tak, ako sú tie najdôležitejšie a najpálčivejšie veci. Predkladám návrh programu. Poprvé otvorenie zasadnutia miestneho zastupiteľstva, schválenie navrhovaného programu. Predkladám ja určenie zapisovateľa, overovateľov zapisnice, voľba návrhovej komisie. Predkladám ja príspevky a podnety verejnosti. 4. Prehľad o plnení uznesení z 14. a 15. zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti predkladá kontrolór. Správa o výsledku kontroly predkladá kontrolór. Bod 6. Plán kontrol na prvý polrok 2025 predkladá kontrolór. Správa zo zasadnutia finančnej komisie a komisie investičného plánovania predkladá pani predsednička magistra Konzorčíková-Bunkovinská. Bod 8. Správa zo zasadnutia komisie na ochranu verejného záujmu a sťažnosti opäť predkladá pani predsednička magistra Konzorčíková-Bunkovinská. Bod 9 je informácia o nájomných zmluvách v zmysle novo schválených platných zásad hospodárenia s majetkom mestskej časti Pereš predkladám ja. Schválenie návrhu VZN o verejnej zelení v mestskej časti Košice-Pereš predkladám ja. 11. Informácia, prerokovanie a schválenie investičného zámeru mestskej časti Košice-Pereš pre zhotovenie elektrickej prípojky a zakúpenie zariadenia na diaľkové ovládanie závory na vstupe do lesoparku Pereš z ulice Habruska predkladám ja. 12. Personálne otázky, 13. Interpelácie, 14. Rôzne, 15. Záver. Takto bol navrhnutý program. Pýtam sa poslancov, kto má návrh na nejaké doplnenie, zmenu, pozmenenie teda jednotlivých bodov. Nech sa páči, pani zástupkyňa. Dobrý, ja poprosím pán starosta o zmenu a v doplnení bodu odmeny verejných funkcionárov, ktoré vyplynuli z finančnej komisie, ktorá bola pred miestnym zastupiteľstvom. Taktiež z tej finančnej komisie a investičného plánovania komisie vyplynulo, že po niektoré body sú v rozpracovaní, takže ťa poprosím, pán starosta, ich stiahnuť zo zastupiteľstva. Ďakujem veľmi pekne. To je návrh pani zástupkyne, samozrejme, že budeme hlasovať. Ďalej, ešte niekto má nejaké ďalšie návrhy na zmeny, doplnenia? Nemá? Ja navrhujem bod číslo 9 a bod číslo 11 navrhovanom programu dneska vypustiť z tohto rokovania. A to z takýchto dôvodov, že informácie o nájomných zmluvách v zmysle novo schválených platných zásad hospodárenia s majetkom mestskej časti Košice-Pereš, tie sú v štádiu rozpracovania, k tomu zaznejú aj závery zo správy pána kontrolóra. A čo sa týka bodu číslo 11, informácia pre rokovanie a schválenie investičného zámeru mestskej časti Košice-Pereš pre zhotovenie elektrickej prípojky a zakúpenie zariadenia na diaľkové ovládanie závorí na vstupe do lesoparku Pereš ulica Haburska. Opäť navrhujem stiahnuť z takéhoto dôvodu, že do povinného námi dátumu na zverejnenie pozvánky o konaní tohto zastupiteľstva som nemal ešte potvrdenú informáciu od majiteľa lesa, teda mesta Košice, ani od mestských lesov Košice ako obhospodarovateľa, kde bude na úrovni riaditeľa mestských lesov vyvolané pracovné rokovanie mesto, mestské lesy a mestská časť Košice-Pereš, kde sa pokúsia prizvať aj účastnených. A tam by malo vzniknúť nejaké už naozaj také riešenie, kde by sme v podstate mohli už nenaťahovať veci, ale urobiť za tým nejakú hrubú čiaru a posunúť túto záležitosť ďalej. Čiže v skutočnosti v tejto chvíli by to nemalo vôbec zmysel otvárať, lebo ešte nevieme, ak sa k tomu postaví mesto, ak sa postavia mestské lesy a vlastne to posunieme na niektoré z ďalších zastupiteľstiev, povedzme v januárove, keď už to dovtedy bude uskutočnené. Súčasne bod číslo 12, personálne otázky, navrhujem stiahnuť, bez toho, aby som to ďalej komentoval, pretože ja som to vysvetľoval aj na
v predchádzajúcom zasadnutí finančnej komisie, o čo mi išlo. V podstate je to kompetencia čiste mojej, alebo teda je to záležitosť čiste mojej kompetencii, takže nebudeme tento bod dneska vôbec otvárať. Dobre, to znamená, že navrhuješ, pani zástupkyňa, namiesto tohto bodu 9, ktorý teda navrhuješ stiahnuť, teda ja navrhujem stiahnuť, ty ho navrhuješ doplniť o odmeny, ktoré teda zvoleným funkcionárom, ktoré vyplynuli z zasadnutia finančnej komisie. Dobre, tak dávam hlasovať, kto je za to, aby sme teda tieto body, ktoré boli navrhnuté do pôvodného programu, bod 9, 11 a 12, aby sme stiahli a doplnili bod odmeny zvoleným funkcionárom. Dávam teda hlasovať. Poprosím pani predsednička, aby teda prečítala. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš v znení neskôrších predpisov schvaľuje predložený program zasadnutia miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Pereš konaného dňa 28.11.24 aj so zmenami. Dávam hlasovať. Kto je za? Ďakujem. 4. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa? Nikto. Konštatujem, že budeme sa dneska riadiť takto pozmeneným programom. Pri tejto príležitosti poprosím prijať informáciu, alebo žiadam prijať informáciu o neúčasti pána poslanca Libu, ktorý žiaľ je z toho času PN, takže nemôže sa zúčastniť dnešného zasadnutia. Je ospravedlnený. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k bodu 2. Určenie zapisovateľa, overovateľov zapisnice a voľba návrhovej komisie. Za zapisovateľa určujem pani Evku Amrichovú, za overovateľov zápisnice pána Jozefa Hodermarského a pána inžiniera Vladimíra Daňa a za členov návrhovej komisie pani magistru Martu Konzorčíkovú Bukovinsku a pána inžiniera Juraja Kundrata. Je nejaký iný návrh? Nie je. Dávam poprosím pani predsedničku prečítať návrh. V mestskej časti Košice Pereš za zapisovateľku a zapisovateľku určuje pani Evu Amrichovú, za overateľ zapisnice Jozefa Hodermarského a Vladimíra Daňa a schvaľuje návrhu komisiu zložení Konzorčíková a Kundrat. Poprosím teda hlasovanie. Dávam hlasovať, kto je za. 4. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa hlasovania? Nikto. Konštatujem, že toto uznesenie bolo prijaté a schválené. Poprosím pani zapisovateľku, aby zapísala čas dnešného začiatku zasadnutia 16. rokovania miestneho zastupiteľstva. Začali sme presne o 17:00, takže toto tam prosím zapísať do zápisnice. Prechádzame k bodu 4. Prehľad o plnení uznesení zo 14. a 15. zasadnutia miestneho zastupiteľstva predkladá pán kontrolór. Odovzdávam ti slovo. Ďakujem pekne. Čiže správu sme dostali na mail spolu s pozvánkou. Je to správa za posledné 2 zasadnutia, kde bolo prijaté na prvom zasadnutí, ktoré sa konalo 19. septembra, 7 uznesení. Všetky sú splnené, posledné je v plnení, nakoľko sa jedná o termíny zasadnutí, takže tie sú v plnení. A ďalšie zasadnutie zastupiteľstva bolo 28.10., ktoré bolo mimo schváleného termínu. Jednalo sa o zastupiteľstvo, kde sa prijalo uznesenie, aby sme ako mestská časť požiadali alebo sa uchádzali o peniaze z fondu na podporu športu. Čiže toto uznesenie bolo splnené, keďže žiadosť bola zaslaná. Momentálne ešte je vlastne evidovaná na tomto fonde a neprebehlo jej schváľovanie, čiže nevieme výsledok tejto žiadosti. Čiže z mojej strany všetko k tomuto bodu. Ďakujem ti veľmi pekne. Poprosím pani predsedničku, aby prečítala návrh uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš berie na vedomie správu o plnení uznesení zo 14. a 15. miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Pereš. Dám hlasovať, kto je za. Všetci 4, niekto proti, nikto. Zdržal sa nikto. Uznesenie bolo prijaté. Opäť odovzdávam slovo pánovi kontrolórovi bodu 5, správa o výsledku kontroly a
navrhujem, spojme to aj s bodom 6, tam ten plán kontrol na prvý pol rok. Čo to bude to uznesenie? Aha, to bude uznesenie. Dobre, tak ja poprosím. Čiže jasné musí byť uznesenie. K tomuto bodu správa o výsledku kontrol. Bola vám zaslaná správa, o ktorej som vás ústne informoval na predchádzajúcom zastupiteľstve v septembri, ale nedostali ste ju v písomnej podobe, tak som vám teraz doplnil. V súčasnosti spomeniem, že prebieha kontrola nájomných zmluv. Tam len v krátkosti znova vás informujem, že bolo mi predložených 16 nájomných zmluv, kde priemerná výška nájomného sa pohybuje od 66 centov až po 2,62. Najväčším zdrojom príjmu nájomného je od telekomunikačného operátora za nájom za pozemku, na ktorom je umiestnené telekomunikačné zariadenie. Tam je výška nájomného za rok 2023 4174 eur. Je to vlastne jedna zo zmluv, ktorá uplatňuje tú doložku inflácie. To znamená, že pôvodná zmluva z roku 1997 bola vo výške 663 eur, čiže je tam ten inflačný nárast. Ďalšie zmluvy, ktoré som zatiaľ mal možnosť prejsť, tak sa neuplatňuje to ustanovenie v zmluvách. To znamená, že ak dojde k zmene štatútu mesta, nakoľko tieto prenajímame pozemky, ktoré sú majetkom mesta Košice, čiže musíme vlastne dodržiavať aj štatút mesta Košice a tam bude treba sa s tým vysporiadať, nakoľko štatút mesta sa viackrát menil v týchto veciach. No a ďalej zatiaľ bolo zistené, alebo priebežne zistené, že jedna fyzická osoba sa nejakým spôsobom alebo neevidujeme nájomné, aby zaplatila. A ďalšia osoba je vlastne tak pravidelne nejakým spôsobom v omeškaní, ale vždy uhradila nájomné. A to z toho dôvodu, že ten pán je častokrát v zahraničí, čiže ak príde domov, tak potom to väčšinou vyplatí. Čiže zatiaľ takto priebežná informácia a v písomnej podobe vám ju predložím k najbližšiemu zastupiteľstvu. Ďakujem veľmi pekne. Chcem ešte doplniť, že právna zástupkyňa mestskej časti poslala výzvu, upozornenie, upomienku aj fyzickej osobe, ktorá už dlhodobejšie nejako neuhrádza nájomné a ide vlastne o prístupovú komunikáciu, čo mňa trošku zaráža, o prístupovú komunikáciu k rodinnému domu cez ten fúzik. A nedarí sa nás s ním zatiaľ spojiť, ale ešte len tento týždeň, takže tam je 18 dní, dokonca mám informáciu, že ani nebola prevzatá doporučená zásielka, to znamená, že nevieme, či ten človek, ja už som sa tam bol aj pozrieť, nikto mi tam neotváral, ja som zvonil, nemám právo ísť na cudzí pozemok, je súkromný, takže nikto neotváral, chcel som sa porozprávať, v čom je problém, ale nepodarilo sa, takže túto vec rieši právna zástupkyňa mestskej časti, budem informovať prípadne správe ďalšie, bude informovať kontrola mestskej časti. Veľmi pekne ďakujem, takže poprosím pani predsednička o predloženie uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš berie na vedomie správu kontrola o výsledku kontroly správnych a iných poplatkov vyberaných v mestskej časti Košice Pereš. Dám hlasovať, kto je za. Ďakujem veľmi pekne, 4, nikto proti, nikto, zdržal sa nikto, konštatujem, že uznesenie bolo prijaté. Opäť ešte poprosím pána kontrolora o predloženie plánu kontrol na prvý polrok 25, lebo tento plán sa bude schvaľovať. Takže... Ďakujem pekne. Čiže tento plán kontrol na prvý polrok 2025 bol zverejnený na úradnej tabuli 15 dní pred týmto zastupiteľstvom od 12. novembra. Sú tam vlastne štandardné kontroly, ktoré mi vyplývajú zo zákona a ďalšia kontrola mimo zákona je kontrola evidencia a vybavovania žiadosti o slobodnom prístupe k informáciám za rok 2024. Čiže z mojej strany všetko, ak máte nejaké otázky, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, pokiaľ nie sú otázky, poprosím pani predsednička. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš berie na vedomie plán kontrol na obdobie od 1.1.25 do 36.25. Ďakujem. Dávam hlasovať, kto je za. 4 a je niekto proti. Nikto zdržal sa, nikto. Toto uznesenie bolo schválené. Poprosím
Prejdeme k bodu 7. Správa zasadnutia Komisie finančného investičného plánovania. Pani predsednička, nech sa páči. Dobre, ďakujem za slovo. Prebehla komisia pred zastupiteľstvom, ako častokrát sa stalo pred miestnym zastupiteľstvom, keď bolo potrebné, alebo v priebehu roka, keď bolo potrebné, tak opakovane táto komisia prebehla. Chcem poďakovať všetkým členom a nečlenom, aj pánovi Nárožnému a taktiež aj poslancovi, ktorý nie je členom tejto komisie, inžinier Daňovi, za účasť, ktorá bola fakt aktívna u týchto členov. Ja ako predsednička musím zhodnotiť, že nikdy som nemala problém s tým, aby sme boli alebo neboli uznašenia schopní, čiže stále komisia prebehla, bola opodstatnená. Málo kedy bola tak komisia zvolávaná preto, aby bola len ako do počtu. Veľakrát bolo vytýkané mne ako predsednička, ktorá za to nesie zodpovednosť v rámci schvaľovacích rokovacích poriadkov, že nemáme zverejňované zápisnice. Tie komisie prebehávali často na úrade a mimo úradu a v takých frekvenciách, že ja som tomu neprikladala až takýto význam. Všetky zápisnice, ktoré sú zverejnené, tak sú dostatočne čitateľné pre občanov mestskej časti Pereš, ako sa s nimi, s prostriedkami verejnými hospodarilo. Chcem sa veľmi pekne poďakovať, keďže je posledné zastupiteľstvo, starostovi za to, že mňa ako predsednička poslancom bolo umožnené dostať sa k takým informáciám, ktoré vlastne zo zákona nám sú možné ich vidieť, ale súčinnosť tohto starostu, zamestnancov úradu, ekonomky, ktorá je nová na tomto úrade a kontrolora je z môjho pohľadu veľmi na 100% hodnotená. Nebol žiaden problém s nejakými údajmi, ktoré by sme spätne ako poslanci dostali v rámci rozpočtu a našich možností k dispozícii, aby sme mohli vlastne vedieť, ako na tom mestská časť v rámci finančných operácií je. Čiže v krátkosti by som zhrnula len toľko, pretože všetky tieto veci budú zverejnené, závisnica bude zverejnená z finančnej komisii, kto si to chce prečítať. Čiže celkové príjmy rozpočtu boli vo výške 528 840 a hovorím o datume 31.10. Tieto údaje boli poskytnuté. Podarilo sa nám v tomto roku prvýkrát na tomto úrade dať aj nejakú časť rezervného fondu na terminovaný účet, ktoré sú viazané s úrokovou sadzbou 3,4%, kde sa to ešte vlastne nepodarilo. Čiže za to sa chcem poďakovať starostovi, že tento úrad pracuje inou taktovkou ako v minulosti. Zostatok na bankovom úvere je 1800 eur a bude do konca roka splatený, čo myslím, že je úspech. A druhý bankový úver má zostatok 107 000 eur, kde mesačná splatka istiny je 1738 eur. Na základe všetkých týchto vecí, ktoré vlastne dá sa povedať, že mestská časť starosta hospodáril s našimi prostriedkami, s podielovými daňami a s inými príjmami, ktoré bol schopný ako starosta zabezpečiť pre túto mestskú časť veľmi dobre, tak sme si dovolili členovia komisie, aj nečlen komisie, aj ako predsednička pristúpiť k odmenám, ktoré budú v neskôrších uzneseniach vlastne budete oboznámení a budú schvaľované. Je to len z toho dôvodu, že aj kontrolór, aj poslanci si plnili svoje veci nad rámec svojich povinností a možností, ktoré vlastne vyplývajú z toho štatútu poslanca, prípadne kontrolóra. A starosta okrem iného zabezpečil pre mestskú časť príjem nie len z podielových daní, ako bývalo zvykom, ale aj z iných zdrojov. Uchádzal sa aktívne, aj sa uchádza naďalej o projekty, nie len o ich nejakú podklady, ale aj sa nám podarilo aj úspešne vlastne tie projekty zrealizovať. Čiže za to by som sa chcela za všetkých členov a poslancov poďakovať. Tak za mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne. Takže miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš berie na vedomie závery zo zasadnutia finančnej komisie konané dňa 28.11.24. Ja hlasovať, kto je za. 4 je niekto proti, nikto, zdržal sa nikto. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Poprosím ešte raz pani predsednička predniesť správu zo zasadnutia komisie na ochranu verejného záujmu a sťažnosti. Máš slovo? Áno, chcem vás skonštatovať, že vlastne všetci, ktorí boli povinní to oznámenia funkcií zamestnej činnosti majetkových pomerov z 23 boli podané v lehote a to do 34.24. Takže môžem čítať uznesenie? Môžeš prečítať. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš berie na vedomie závery zasadnutia komisie na ochranu verejného záujmu a sťažnosti konané dňa 19.11.24, ktorá konštatuje, že po oznámenia funkcií zamestnej činnosti a majetkových pomerov boli podané v lehote a po oznámenia funkcií zamestnej činnosti a majetkových pomerov z 23 a do poslancov Vonzočíkovej, Dania Jozefa Odermarského, inžiniera Juraja Kondrata, Branislava Libu a starostu Petra Kavoľu
sú v súlade so zákonom 357/24 v znení neskôrších predpisov. Poprosím, budeme hlasovať. Kto je za? 4. Niekto proti, nikto, držal sa nikto, konštatujem, že aj toto uznesenie bolo prijaté. Nasleduje bod, ktorý sme doplnili, a to je odmeny zvoleným funkcionárom. Keďže, tak ako povedala tu pani predsednička komisie, toto bolo tu dneska prerokované na finančnej komisii, tak ja opäť prosím predložiť návrh na uznesenie. Dôvody správy budú zverejnené na internete, v podstate na stránke mestskej časti. Dôvody správy boli vykonzultované a vydiskutované s členmi finančnej komisie, čiže ich nebudem čítať, čiže budem len čítať návrh na uznesenie. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice Pereš schvaľuje poprvé v súlade s paragrafom 18c odstavec 5 zákona 369/90 zbierky zákonom o obecnom zriadení v znení neskôrších predpisov odmenu kontroluje mestskej časti Košice Pereš. Po A za obdobie od 1.1.2024 do 30.11.2024 vo výške 10% zo základných mesačných platov v uvedenom období. Po B s účinnosťou od 1.12.2024 navýšenú o ďalších 10% z mesačného platu kontrola za kvalitné výkony pracovných činností. Po druhé, v súlade s paragrafom 4 odstavec 2 zákona 253/94 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomerov starostov, obcí a primátorov miest v znení neskôrších predpisov jednorazové navýšenie platu starostov mestskej časti Košice Pereš za mesiac november o ďalších 40% zo základného platu starostu mestskej časti. Po tretie, v súlade s odstavom paragrafu 14 odstavec 4 zákona 401/90 zbierky zákonov o meste Košice s článkom 3 odstavec 1 písmeno B zásad odmeňovania poslancov miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Pereš mimoriadnu jednorazovú odmenu poslancom miestneho zastupiteľstva mestskej časti Košice Pereš za obdobie roka 2024 vo výške 5% z základného platu starostov mestskej časti. Ďakujem veľmi pekne. Má niekto z vás k tomuto návrhu ešte nejakú doplňujúcu poznámku, pripomienku? Nikto? Dávam teda hlasovať. Kto je za prijatie tohto uznesenia? Vyzdvihom ruku. 4. Je niekto proti? Nikto? Zdržal sa nikto? Konštatujem, že aj toto uznesenie bolo prijaté. Ešte raz? Ešte jedno uznesenie. Vzhľadom na to, že to, čo prečítala pani predsednička a sa vzťahuje teda, tak ako povedala, na odmeny kontrolora, na odmeny poslancov, ja ako starosta mestskej časti, vychádzajúc zo skutočnosti vážneho zhodnotenia príspevku, práce, venovania času, nakoniec tak si hovorila v dôvodovej správe, to bude zverejnené, uvedené. Navrhujem zástupkyni, pani zástupkyni teda starostu, pani magistre Marte Novorčíkovej Bukominskej jednorázovú odmenu. Áno, to je v súlade s článkom 5. Odstavec 2 zásad odmeňovania poslancov miestne zastupiteľstva mestskej časti Košice Pereš, teda vo výške 18% zo základného platu starostov mestskej časti. Má k tomu niekto nejaké výhrady? Nemá. Dávam hlasovať, kto je za tento návrh. 4. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa? Nikto. Konštatujem, že aj toto uznesenie bolo právoplatne prijaté. Ďakujem veľmi pekne. Vyzvem sa verejne to na kameru, že som skoro zabudol. Ale nie preto, že si to nezaslúžiš, ale preto, že som sa tu zahľadil. Ospravedlňujem sa. Dobre, prejdeme k ďalšiemu bodu. Bod 10. Schválenie návrhu VZN o verejnej zelení v mestskej časti Košice Pereš. Tento bod predkladám ja. Chcem informovať, že na základe iniciatívneho návrhu niektorých našich poslancov, ktorým dlhodobo leží na srdci teda otázka verejnej zelene, aby som bol aj úplne konkrétny pána inžiniera Kundrata, povereného poslanca, som bol jednoducho nejakým spôsobom požiadaný, možno aj zaviazaný prípravou materiálov, ktoré by v podstate
tvorili obsah tohto všeobecne záväzného nariadenia. Ja som sa obratil s prosbou o pomoc pri tvorbe tohto všeobecne záväzného nariadenia na našu právnu zástupkyňu, lebo naozaj je to právny dokument, ale súčasne som sa obratil aj na odborné inštitúcie, ktorými sú Okresný úrad odbor životného prostredia, ako aj na mesto Košice. Zobral som si za taký dosť vážny základ tvorby tohto materiálu aj teda všetky podklady, ktoré k všeobecným záväzným nariadeniam obcí a miest pripravil pán doktor Marian Hofmann, vlastne sudca predseda Senátu Krajského súdu v Prešove, ktorý sa naozaj veľmi podrobne venuje týmto veciam. A ja by som mal asi takýto návrh. Vychádzajúc z toho, že všeobecne záväzné nariadenie by nemal byť materiál, ktorý sa bude každú chvíľu meniť, vzhľadom na skutočnosť, že ideme do zimného obdobia, vzhľadom na to, že toto je téma, ktorá začne byť vlastne úplne aktuálna na jar budúceho roku. Vyzývam touto cestou aj všetkých občanov mestskej časti Košice-Pereš, aby svojimi príspevkami, návrhmi, podnetmi, pripomienkami a podobne pomohli koncipovať to všeobecné záväzné nariadenie tak, aby naozaj plnilo svoj účel, aby to nebolo len papier pre papier, aby sme sa tu niečím chválili a mávali, ale aby to naozaj každému ten skutočný výstup starostlivosti o verejnú zeleň priniesol nejaký osoh, minimálne teda to, aby jednoducho sme sa tu dobre cítili, aby to dobre vyzeralo, lebo treba si seba kriticky priznať, že máme za sebou 2 roky a ešte stále v tomto smere máme vážne rezervy. Preto ja navrhujem tomuto zastupiteľstvu prerušiť do najbližšieho zasadnutia miestneho zastupiteľstva, teda do 17. zasadnutia, ktoré bude 30. januára 2025, vôbec ďalšiu rozprávu k tomuto bodu. Súčasne vás prosím ako poslancov, aj samozrejme pána kontrolóra, ktorý je v týchto veciach naozaj, by som povedal, aj kriticky nápomocný, pretože v podstate sú to veci, na ktorých sa mnohí aj trošku vieme poučiť, tak radi sa poučíme. A ešte raz opakujem, vyzývam, prosím a žiadam verejnosť o príspevky. Áno, chodia príspevky, naša pani doktorka, teda právna zástupkyňa mestskej časti, už aj odpovedala, alebo pripravila odpovede, aby som sa správne vyjadroval niektorým obyvateľom na ich podnety, lebo to je naša povinnosť. Takže ja vás chcem poprosiť, skúsme tento bod na dnes prerušiť a budeme sa s ním teda podrobne zaoberať do 30. januára budúceho roku a vtedy by sme mohli aj teda to všeobecné záväzné nariadenie už nejakej záväznej forme prijať, schváliť a potom sa podľa neho aj riadiť. Preto poprosím pani predsednička o prednesenie teda návrhu uznesenia. Miestne zastupiteľstvo mestskej časti Košice-Pereš prerušuje konanie v tomto bode a presúva do rokovania nasledujúceho miestneho zastupiteľstva. Ja mám hlasovať. Kto je za? 4. Je niekto proti? Nikto. Zdržal sa niekto hlasovania? Nikto. Ďakujem. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené. Tak. A teraz by sme mali vlastne prejsť na bod interpelácie. Áno, následuje bod interpelácie. Ďakujem, pán kontrolór. Interpelácie je to bod, na ktorý sa máte právo pýtať starostu vy ako poslanci. Budem sa snažiť odpovedať. Naozaj kľudne sa pýtajte. Boli mnohé veci, ktoré boli alebo sú rozrobené, rozpracované. Vy o nich veľmi dobre viete. Môžete sa pýtať, v akom je stave. Ja neviem, napríklad riešenie situácie okolo zjednosmernenia komunikácií. Možno na tomto mieste treba povedať opäť všetkým obyvateľom, že proste jeden jediný sneh padol tohto roku, minulý týždeň. A ja neviem už, jak mám na to ísť, ale skutočne ten traktor, ktorý tu chodí, hovoríme, že technika zimnej údržby, na 4 miestach neprešiel.
prvý sneh padol. Tak ja sa proste pýtam naozaj ľudí, či nevieme byť voči sebe ohľaduplní, tak nielen akože voči úradu. Ja viem, že sa to znesie nám, mne, poslancom na hlavu, lebo nebola odhrnutá cesta. No nemôže byť odhrnutá cesta, keď tady neprejde traktor. Proste nikto si nezoberie, ani ten traktorista, ten strojník na krk, že jednoducho poškodí nejaké auto, hej, lebo každý dneska sa vie šikovne právne oháňať. My sme v podstate, ja som si tak trošku zobral slovo, keď dovolíte, my sme sa trošku tak tejto veci stretli s človekom, ktorý je odborník na túto problematiku a aj v predchádzajúcom zastupiteľstve pripravil pre túto mestskú časť projektovú dokumentáciu pre zjednosmernenie komunikácií. Zúčastnili sa ho ešte aj pán poslanec Kundrat, aj pán poslanec Hobermarský, kde sme jednoducho priamo na tvare miesta videli, čo je možné, čo nie je možné. Vypočuli sme si aj nejaké poznámky, odborné pripomienky pána inžiniera, ktorý je teda nami požiadaný o pomoc, odbornú konzultáciu a prípadnú prípravu projektovej dokumentácie. A nebude, naozaj to hovorím otvorene obyvateľom, že nebude možné nechať túto situáciu tak naďalej, ako je to teraz. Ja aj touto cestou, tak ako to bolo v predchádzajúcom bode, vyzývam a žiadam obyvateľov, aby prišli s rôznymi návrhmi, nápadmi, možno aj nech sa prídu pýtať, aké máme zámery, pretože tento stav je naďalej z hľadiska prejaznosti, bezpečnosti, komfortnosti neudržateľný. To je len môj taký komentár a nech sa páči, ja dávam slovo komukoľvek z vás a nielen k tomuto bodu. Vy máte právo sa pýtať, ja som len uviedol jeden z problémov, ktorý tu napríklad momentálne je a ktorý potrebujeme nutne riešiť. Nech sa páči. Nie sú na mňa žiadne otázky, tak pokiaľ nie sú interpelácie, uzatváram rozprávu k tomuto bodu a prejdeme na bod číslo na bod rôzne teda. V rámci rôzneho nám toho trošku viac a bol by som rád, keby nejakých 10 minút sme tomu mohli venovať, možno 10, nie, 8 minút. Potrebuješ otvoriť okno? Ja. Ďakujem pekne. Takže ja začnem tým, čo tu tak posledný, hovoríme 3/4 rok, možno že aj 10 mesiacov rezonovalo medzi verejnosťou terešskou a je to taký nový moment, nový prvok, ktorý to na Pereši vznikol, a to je teda ten lesopark. Je presne rok k tomu, čo sme vlastne to stavali. Bolo to ťažké obdobie. Chvála Pánu Bohu, že to máme za sebou. Je to veľmi pekná záležitosť, ale nielen to, že to pekné, ale hlavne to slúži ľuďom a širokej verejnosti a ja sa tomu osobne veľmi teším. Ale v súvislosti práve s touto skutočnosťou už dneska vás prosím, ako poslancov, ktorí budú pripravovať rozpočet na rok 2025, prosím aj pani predsedničku, moju zástupkyňu, aby sme mali na zreteli aj tú skutočnosť, že tak každé vzniknuté dielo si vyžaduje aj určitú starostlivosť a nejakú údržbu. Neplačem, vôbec sa nesťažujem, ja som rád, ale naozaj na 2-3 ľuďoch nemôže byť prevádzka ešte tak ako tak, hej, nemôže byť prevádzka lesoparku, čo sa týka starostlivosti a údržby počas celého roka, lebo je to nie celkom zvládnutelné. Pani poslanci nášho zastupiteľstva, to len hovorím verejnosti, ma zaviazali, doslova som bol vyzvaný, zaviazaný a jednoducho robím na tom, aby sme uzatvorili zmluvu, vybrali teda najprv hodného dodávateľa služieb a uzatvorili zmluvu, samozrejme finančne výhodnú, na starostlivosť, o starostlivosť na kosenie a ja neviem, čistenie rigov a tak ďalej v tejto mestskej časti, pretože toto je opäť jedna z ďalších boľačok tejto mestskej časti, lebo nemáme technicky takých pracovníkov, ktorí by sme jednoducho vedeli osloviť, urobiť s nimi nejaké zmluvy. No chýbajú tu takíto ľudia.
A ja som uvažoval aj nad tým, že či jednoducho nerozšíriť aj túto starostlivosť a údržbu o ten lesopark, len keď som si to prepočítal a po takých telefonických, nazvime, prieskumoch a konzultáciách mi vyšli z toho obrovské peniaze. Ja si nedovolím ani povedať, pretože ja sám by som to neakceptoval, čiže budem musieť nájsť nejaké riešenie k tejto veci. Čiže moja poznámka do rôzneho ako číslo 1 je, aby sme mali na mysli, na pamäti tú položku, ktorú bude potrebné nejak schváliť, starostlivosť a údržbu a lesopark. Jasné, keď nemáte nič, nežiada si to peniaze. Keď si postavíte dom, žiada si to peniaze, lebo musíte sa o to starať. Pod číslo 2 v rôznom... Prepáč, pán starosta, aby som... Nech sa páči. Sa mi to splynulo, ten lesopark aj s tým prípravou údržby zelene a rybolovu. Veľmi rád to vysvetlím. Ja som keď tu bol, ja tak si pozývam postupne na konzultácie, lebo opäť tá zmluva starostlivosti o zeleň bude aktuálna, alebo najaktuálnejšia teda od jary, aby som vyjednal čo najlepšie podmienky na, čo sa týka kosenia zelených ploch, alebo teda na verejnej zelení, orezávania konárov a tak ďalej, čistenia rigolov, a každému tak trošku by som povedal pošepnem, že máme ešte aj lesopark, tak skúste porozmýšľať, akým spôsobom by ste a za aké peniaze by ste sa nám vedeli postarať, povedzme 2-3 krát do roka o lesopark. Hej? Pretože orezujú. My je tým, že sme prevádzkovateľ lesoparku, my nesieme už aj nejakú zodpovednosť hľadiska bezpečnosti pohybujúci sa ľudí, ktorí sa pohybujú po tých chodníkoch. To znamená, že tam keď sú suché stromy, toto ja chcem teraz riešiť s mestskými lesmi a s mestom Košice ako s majiteľom, že všade inde, vo všetkých lesoparkoch sa o to starajú aj mesto, aj mestské lesy a o tento lesopark zostal si bokom. Neviem vôbec prečo, pretože takto v zmluve nie je. A chcem toto otvoriť. Ale keď naozaj to zostane tak, že každý zdvihne ruky a povie, že no tak my na to nemáme ľudí, peniaze, neviem čo, sme povinní sa o to postarať. Preto, keď ti to splynulo, narážam na to, že keď príde nemenovaný pán, istý FS, hej, ktorý zastupuje firmu zaoberajúcu sa odborne starostlivosťou o zeleň, tak aj s ním som už proste tak hrubom rozprával, že by mi pripravil nejakú ponuku, keby nám bolo treba, tak jak teraz napríklad na jeseň, vyčistiť všetky chodníky od listia. Viete, čo to znamená vyčistiť všetky chodníky od listia? To je proste to je strašná robota. No. A ešte v lese, kým prídeš z kopca do dole, už je to zasypané. Ale v podstate celý problém je v tom, že my máme povinnosť, a to zase opakujem, udržateľnosti tohoto celého projektu 5 rokov. Bol tu, aby som nemenoval meno, polesný mestských lesov a mi hovorí, že za 3 roky pri neudržiavaní, pri takomto nánose listia, tie chodníky zaniknú. Hej? No čo my ukážeme tomu ministerstvu, keď nám príde o 3 roky, keď to bude celé splynuté s celým lesom. A to nemôže byť ďalej na jednom, dvoch ľudí. To je nezmysel. Hej? Takže tým som myslel tú skutočnosť, keď to splynulo, že proste ja sa snažím už rozprávať, áno, prídu na budúci týždeň ďalší, opäť sa s nimi budem baviť o tom, či sa nám vedia a za koľko sa nám vedia postarať o tieto služby aj v lesoparku. Neviem, či som dostatočne dobre vysvetlil. Ja chcem pripojiť k Jurajovi a Svinu, čo naráž, lebo sa pýtal, lebo chcel proste tomu dať, či by nebolo možno vhodné to miesto technického pracovníka obsadiť, ktoré vlastne v tej organizačnej štruktúre máme aj neobsadené, či by toto nebolo možno riešením, ale ja si myslím, že to bude predmetom aj pri zostaní rozpočtu a dovtedy možno aj na toto treba myslieť, či taký stabilný zamestnanec by nám, že nemáme aktivačného na tieto práce, nepomohlo, lebo toto miesto fakt je personálne voľné, hej. To miesto je personálne voľné a tu prítomný pán kontrolór, keď som sa s ním o tejto veci rozprával, hovoril aj o, povedzme, nebudem menovať mestskú časť, ako to majú zariadené niektoré inej mestskej časti, že jednoducho majú tam nejakých 2 ľudí, ktorí chodia na smeny a chcú si pritom aj zarobiť. Hej, a to sa príznami ani nenapadlo. Ja určite túto skutočnosť pustím na našu stránku do teda aplikácie a požiadam
poprosím takých ľudí, ktorí by si chceli ešte pri tom všetkom, že možno, že nie sú až tak vyťažení a chcú si zarobiť nejakú korunu, či by sa jednoducho vedeli prihlásiť. Ja skutočne oslovujem ľudí, keď nás sledujú obyvateľia, môžu povedať, koľkých ľudí som už oslovil, furt bezvýsledne. Je možné, že to treba urobiť aj cez nejakú takú širšiu databázu. Možno, že to dať niekde na košickú stránku. Som uvažoval o Košiciach dnes, uvidím. Nechcem povedať, že nie je to tematné, alebo je to tematné, ale horúce to bude začiatkom jary. Dobre, ďalší bod je vianočné posedenie so seniormi. Chcem vám oznámiť, že objednal som miestnosť v zariadení, gastronomickom zariadení Stodola, ktoré tu je hneď vedľa nás na 19.12. a malo by to byť od 3. maximálne, teda tak do 5. V takom čase bude aj Stodola uzavretá pre verejnosť, takže vzhľadom na to, že sme po konzultácii s pánom predsedom už toho roku neriešili mesiaci úcty k starším posedenie, pretože organizovalo aj mesto, proste oni majú svoje nejaké aktivity, tak v tomto takom náležitom vianočnom období ide o ľudí trošku už vo vyššom veku, možno nie všetci majú rodiny, možno nie všetci sa dokážu tak stretnúť, tak aby sme tak spoločne v rámci aj ich klubu, keďže sa navzájom poznajú, registrovaných seniorov v klube, ktorí tvoria teda takú naozaj veľmi výraznú a viditeľnú a silnú komunitu v našej mestskej časti, aby sme si ich uctili takým posedením. Bude veľmi jednoduché, nič mimoriadne, nič náročné, preto vás poprosím, kto bude mať priestor z vás 19.12.24, budem rád, keď sa zúčastníte tohto, verím, že milého a príjemného posedenia. Chcem ďalej informovať, že práve zajtra mám dohodnuté s pánom riaditeľom spoločnosti Antik a pánom majiteľom spoločnosti Antik, ktorým aj touto cestou ďakujem, sponzorský auto z plošinu, kde by sme jednoducho dali dole všetky teda tie pôvodné teda tie vianočné dekoračné osvetlenia alebo tie dekorácie zo stĺpov. Drvivá väčšina z nich, keďže sme prechádzali, sú nefunkčné, sami vidíte, že sú už aj potrhané, ale však má to aj svoj vek a podobne. A vzhľadom na to, čo sme rozprávali na našom poslednom stretnutí pracovnom, ako s vámi, s poslancami, som si dovolil zakúpiť zhruba za nejakých 200, panievka 40 alebo koľko tam je, 230 eur, proste svetelné reťaze, ktoré sú zdvojené a ktoré jednoducho budú namiesto týchto dekorácií inštalované na stĺpy formou také špirály. Skúsil som to urobiť na 2 stĺpoch, tak večer raz neskôr, vyzerá to veľmi pekne, skutočne, a je to veľmi lacné. My za takúto cenu nekúpite len jednu takúto ozdobu, pretože strašne sú drahé tie ozdoby. Takže uvidím, jak to bude zajtra, lebo volal som dneska s pánom riaditeľom a vychádzajú z toho, že aj zajtra hlasia dáš, tak asi to presunieme až na, neviem, buď na sobotu alebo až na pondelok. Takže to je k Mikulášu a vianočnému stromčeku. Vianočný stromček budeme rezať v sobotu. Pán Erik Schreiber svojou technikou, má obrovský stroj, prinesie od jednej rodiny, ktorá daruje krásny, nádherný strom z vlastnej záhrady z ulice Krompaska. Takže prinesieme ho v sobotu, keď Pán Boh dá, osadíme a do stredy bude aj ozdobený. Tam, keď sa pozriete napravo, vidíte svetla, ktoré skúšal teraz Paťo, všetky sú funkčné. 7.12., nie 6., ale 7. zdôrazňuje 12. som myslel, že by sme mohli absolvovať teda Mikuláša a rozosvietenie vianočného stromu, a to len preto, že 6.12. piatok je taký deň, kde aj rodičia budú mať voľno, je veľký Mikuláš na Hlavnej, každý sa bude chcieť proste toho nejako zúčastniť, prídu tam nejakým kočom, alebo čo si, jak som počúval, teda Ríša Hergota, že taká veľkoleposť, takže
Chcem, aby teda tie naše deti zažili Mikuláša tak ako minimálne, tak ako po minulé roky tu na Pereši, tak navrhujem teda sobotu. Aj by som vás prosil, skúste sa ešte zamyslieť nad tým, či by sme išli do toho punču alebo nie, pre verejnosť, pre rodičov, ktorí tu prídu, hej, niečo ponúknuť. Máme ešte na to pár dní. Takže tu je Mikuláš a rozosvietenie vianočného stromu 7.12.24 a teraz ešte furt som toto nedal vonku, či to dáme na 15.30 alebo 16.00, priznám sa, neviem ani kedy je tma. Ale asi v tom čase niekedy je tma už. Tak dáme asi na 16.00. Ďalšia informácia je veľmi taká milá informácia o tom, že v rámci našej mestskej časti došlo k úplnej výmene všetkých podporných bodov, teda tých betónových stĺpov spoločnosti VSD. Bolo vymenených 112 stĺpov, pôvodný zámer bol 29 stĺpov. Ja sa hlboko kláňam pred vedením VSD, ktoré jednoducho našlo prostriedky a urobilo túto akciu jednorazovo. A naviac bola vybudovaná aj úplne nová trafostanica na ulici Jasovská, kde už celý ten koniec hore Košariska, Sabinovská, časť Jasovskej, hej, kde už jednoducho merania ukazovali, že napätie v sieti nie je také, aké by malo byť a s tým súvisiace možno aj zbytočné teda poruchy na prevádzkach tých strojov, rôznych zariadení koncových, takže veľmi pekne ďakujem Východoslovenskej teda distribučnej spoločnosti za túto akciu a aj touto cestou sa chcem ospravedlniť všetkým obyvateľom, ktorí touto akciou mali spojené nejaké príkorie, nejaké problémy a tak musíte uznať, že tam bolo strašne veľa techniky, veľa ťažkej techniky, nadrozmernej techniky. Máme to za sebou. Ďakujem. V tej istej súvislosti informujem ďalej o výmene stĺpov spoločnosti Antik. Antik vymenil viac ako 60% všetkých podporných bodov po pôvodnom miestnom rozhlase, ktoré už boli v dezolátnom stave, vyhnuté, proste zhrdzamené, čiastočne odhnité. A bol vymenený už aj kábel, nový optický kábel, ktorý súvisí s inou vyššou rýchlosťou prenosu dát. To, čo tam ešte vidíte teraz, ešte nestihli odstrániť na všetkých častiach, na všetkých uliciach tie pôvodné staré stĺpy a tie staré káble, takže ešte prosím o chvíľu strpenia, postupne to dávajú dole. Takže ďakujem aj spoločnosti Antik. Chcem v rámci tejto informácie, v rámci toho rôzneho dať aj informáciu, ktorú som už načal v súvislosti so stiahnutím jedného z bodov na dnešné zastupiteľstvo, a to je tá závora, už len dve vety, nebudem to zbytočne rozmazávať. Bude ešte jedno pracovné stretnutie majiteľa teda lesných pozemkov a prevádzkovateľa alebo hospodárovateľa lesných pozemkov mestských lesov na kancelárii pána riaditeľa magistrátu mesta Košice. Takže toto ešte chceme dotiahnuť v rámci informácie zdravých starostov mestských častí, kde sa vlastne snažím pravidelne zúčastňovať, lebo sa tam preberajú naozaj veľmi aktuálne informácie o tom, ako sa mesto vyvíja, čo všetko ide, čo nejde, v akom sme stave a podobne. Sedí tu vlastne náš kontrolór aj člen finančnej komisie mesta Košice, ktorý môže len potvrdiť, že tá situácia s finančnými prostriedkami v meste nie je nejaká ružová. Mestu chýbajú peniaze, výber daní v štáte nie je taký, aký by mal byť, prísun tých peniazí nie je taký, aký by mal byť. Ale na druhej strane treba povedať, že minulý týždeň na mestskom zastupiteľstve bol schválený rozpočet mesta Košice, takže v podstate tým pádom by sme sa mohli aj my už odvíjať, keďže už máme jasné noty, vieme, čo nás čaká, z čoho môžeme vychádzať, aby sme my popracovali teraz na tom období od, nechcem hovoriť, že medzi Vianocami, lebo to nie, ale jednoducho, aby sme popracovali na tom období začiatku decembra, tak kde do polovice decembra, porozmýšľali každý z vás o tom, že čo budeme ďalej ako priorizovať v rámci našich zámerov, našich cieľov a tak ďalej. Áno, máme rozrobené
aj teda veci okolo dopravného značenia nového a vôbec nielen značenia, ale organizácie dopravy v mestskej časti. Ja si myslím, že je najvyšší čas už sa zaoberať aj prechodmi pre chodcov, ktoré teda budú legitímne osvetlené a ktoré jednoducho zvýšia bezpečnosť, lebo toto, čo sa tu deje, to fakt je ja neviem, to tak dlho nebude, už bez nejakých možných následkov, lebo toto to je nenormálne. Tuto verejne prehlasujem, polícia si to môže overiť. Tu som vyvolal na základe toho, že tu boli aj tie panie z Bystrickej so sťažnosťou, ktoré aj priniesli petíciu, čo sa týka rýchlosti pohybujúcich sa motorových vozidel po Bystrickej, nenormálnych rýchlostiach, že v priebehu 3-týždňového cieleného merania rýchlosti na 2 miestach súčasne sa meralo sa v Dolinke pod križovatkou Haburská Bystrická a meralo sa trošku linku nižšie ako je materská škôlka v takom by som povedal záseku. Rovnako sa meralo. Bolo za 3 týždne porušených, čo sa týka rýchlosti na Bystrickej ulici bolo 413 porušení rýchlosti. Z toho, prosím pekne, 86 zadržaní vodičských preukazov na mieste. A veľmi som zvažoval, či povedať tú vec, ktorú mám na jazyku, alebo to nechať tak, lebo napriek tomu sa našli ešte aj takí dobrodruhovia, ktorí proste prišli sa povyhrážať, že jednoducho to si ešte odskačem, lebo niekto prišiel na BMWčku o vodičák, no ako nehnevaj sa. Hej, takže opakujem a zdôrazňujem, neposkladáme sa tu, my sme, tak ako tu všetci sedia poslanci a vrátane mňa, budeme ďalej ako ja osobne veľmi, veľmi intenzívne v úzkej spolupráci s okresným dopravným inšpektorátom, ktorým naozaj veľmi pekne ďakujem, ale aj krajskému dopravnému inšpektorátu, aj krajskému riaditeľovi polície, alebo Policajného zboru Slovenskej republiky, aby som sa presne vyjadroval. Budeme naďalej organizovať tieto merania, lebo jednoducho ináč to nejde. To nie je o tom, aby sme brali ľuďom peniaze z vrecka, to je o tom, aby sa ľudia naučili normálne jazdiť, lebo nie je celkom priechodné zriaďovať ležatých policajtov, lebo jednoducho to by robilo veľké problémy, hlavne ľuďom, ktorí budú bývať blízko tých inštalácií, tých policajtov, tam to bije a podobne, to proste nie je dobré riešenie, najlepšie riešenie. Ale budú ďalej prebiehať tieto merania, tak vás upozorňujem, hej, majte sa svojím spôsobom nie na pozore, ale správajte sa tak, aby ste zbytočne neprichádzali o peniaze. A určite prispejeme všetci k vyššej bezpečnosti, hlavne teda na tej Bystrickej, lebo na tej sa jazdí otrasne. Dobre, neviem, či táto konkrétna informácia tu patrila, ale zvažoval som, či to povedať, tak som to povedal. Je tu ešte posledná informácia z mojej strany a to je informácia o prekladke zástavky autobusov MHD a autobusov spoločnosti Eurobus na štvorprúdovke na križovatke Bystrická Perušská. Dneska prišla zápisnica z minulého týždňa, kde 8 zástupcov spoločností, Národná diaľničná spoločnosť, Okresný úrad odbor dopravy mesta, Eurobus, DPMK, Mestská časť Košice Pereš, Krajský dopravný inšpektorát, tento odbor dopravy Košického samosprávneho kraja a čo? A ešte niekto? Krajský a okresný dopravný inšpektorát a ešte tam bol niekto, to je jedno. Sme mali už 4. stretnutie k tomu riešeniu toho, nazvime, že čo najmenej problémového dopravného značenia na križovatke Bystrická Perušská, alebo ešte presnejšie povedané odbočka zo štvorprúdovky z pravého pruhu na Pereš a výjazd z Pereša na štvorprúdovku. Takéto značenie, ktoré teda na základe môjho popudu bolo vykonané, vyriešilo vlastne zhruba na 80% alebo o 80% vyriešilo zníženie rôznych
škodových udalostí pri stretoch aut, keďže tam to bolo nejednoznačné, šitka, rovno doprava, nikto nikdy nevedel, hlavne keď sa vychádzalo z Pereša, či ten dotyčný odbočuje, keď vyhodil smerovku ešte pred križovatkou a išiel až na Malú Idu. Hej. Ale ukázal sa ešte tam jeden problém a ten problém súvisí práve s tým zachádzaním autobusov MHD a Eurobusu, ktorý vlastne ide do Rožňavy alebo ja neviem, do Bratislavy, aby jednoducho tie autobusy nemuseli porušovať to zaradenie cez plnú čiaru do toho označeného pásu bus. Je to naozaj veľmi odborná debata, ja sa necítim byť odborníkom, skôr som tam bol len ako človek, ktorý vníma veci cez praktickú stránku, ale boli tam, a ešte boli tam zastupcovia fakulty, dopravnej fakulty Technickej univerzity Žilina. To sú všetko odborníci, ktorí si to tam rozdali, 2 hodiny sa sedelo a navrhlo sa nejaké riešenie. Jedno z tých riešení je, aby teraz dočasné riešenie je, že dopravný podnik mesta Košice na vlastné náklady preloží ten rigol od terajšej zastávky smerom k tebe, teda smerom na tú Malú Idu od nejakých 10-15 metrov. To je dočasné riešenie. A tým pádom vlastne tá zastávka z tejto pozície sa posunie trošku vyššie. To len kvôli tomu zachádzaniu autobusov za prechodom prechodcov. Lebo sa tie hlavne klbové autobusy nevedia tam vyrovnať a zostávajú krížom do tohoto pásu. Veľmi pekne to mali vizuálne urobené, proste klobúk dole, technika je úžasná vec, mali to pekne urobené. A druhé, malo by to byť aj konečné riešenie, ktoré teda navrhli z odboru stratégie mobility. Je to taký referát novozriadený pri odbore dopravy mesta Košice, magistrátu mesta Košice, že by sa tá zastávka už aj v súvislosti s plánovanou výstavbou potravín, alebo čo to je, prevádzky fresh, keď to tak môžem povedať, na tej parcele, kde kedysi bola reštaurácia, aby sa jednoducho tá zastávka potom natrvalo, lebo to všetko trvá vyjadrovačky, schváľovačky, projektová činnosť, aby sa toto posunulo tam, kde teraz je parkovisko pri tej bývalej reštaurácii Poľovník, alebo tak sa to Poláček, alebo tak sa to nejako volalo. Všetko je to z hľadiska majetkoprávneho vysporiadania majetkom mesta, čiže bezproblémová záležitosť. Už je to len na technikoch a mudrých hlavách, aby im navrhli konečné riešenie. A to konečné riešenie bude niekedy až v máji. Taký je nejaký časový harmonogram. Hej. Z mojej strany hľadiska rôzneho všetko. Nech sa vám páči, otváram, dávam priestor vám pre vaše rôzne podnety a postrehy, problémy, ktoré vám možno prichádzajú od občanov. Pokiaľ tomu tak nie je, končím rozpravu a prechádzame k poslednému bodu. Vzhľadom na to, že máme posledné zasadnutie zastupiteľstva v tomto kalendárnom roku, chcem sa naozaj všetkým poďakovať, počnúť s mojou pani zástupkyňou a pámi všetkými. Zasekol som sa, lebo chcel som sa mimoriadne poďakovať pánovi kontrolórovi, ale on sa osobne na to tak trošku aj hnevá, aby to nevyzeralo, ako my sme super tandem. To vôbec nie je tak celkom pravda, lebo tento pán ma vie poučiť, aj pribrzdiť, aj usmerniť, aj pripraviť veci tak, ako proste úplne by som povedal maximálnej transparentnosti, čistote tých zámerov, ale proste cítim veľkú pomoc v tom zmysle, že jednoducho človek nevie nejakým spôsobom pri tomto kontrolorovi ani sklznúť, ani sa podkopnúť, ani proste nejakým spôsobom urobiť nejaké fopa. Takže naozaj ďakujem pán kontrolór, ďakujem pani zastupkyňa, ďakujem pani poslanci, ďakujem aj všetkým za celý rok svojim dvom zamestnankyňam v trvalom pracovnom pomere. Ďakujem mojej ekonomke, ďakujem novej ekonomke, ďakujem Paťovi Písakovi, ktorý mi stále stojí proste na pomoci, takže veľmi pekne ďakujem a prajem vám v prvom rade také pokojné dobehnutie do cieľa v tomto kalendárnom roku, lebo tie Vianoce sa hovorí, že sú to sviatky pokoja, ale my všetci vieme, že to je väčšinou najväčší zhon v roku. Prajem to isté
všetkým našim spoluobčanom. Prajem vám požehnané Vianoce, pokojné Vianoce v kruhu rodiny a dovtedy samozrejme sa ešte uvidíme aj na tých spomínaných akciách, ale ja vás chcem ešte potom osobne pozvať na jedno stretnutie, ktoré chcem pripraviť úplne vo vlastnej režii, takže na teraz srdečne všetkým ďakujem aj za dnešné zastupiteľstvo. Majte sa pekne, vidíme sa na budúci rok. Nech sa páči.